Ahojte, vítajte pri dnešnom videu a ako ste už asi podľa názvu pochopili, dnes budeme vyradzovať a dezinfikovať kozmetiku. Pokiaľ ma sledujete na Instagrame, tak ste určite postrehli, že som pred možno týždňom, dvoma, neviem presne kedy, povedala, že ma tak spontánne napadlo, že si prezriem všetky svoje zásuky, ktoré mám tu s dekoratívnou kozmetikou a že vytriedím veci, ktoré buď nemám rada, nesadli mi, alebo ich mám dlhšie a nepoužívam ich kvôli tomu, že proste mám tu dosť veľa kozmetiky a stále proste používam nejakých takých svojich obľúbencov a niektorá kozmetika, aj keď je dobrá, tak mi to v podstate len sedí a v odzovkách nie. Tak som si povedala, že ju vytriedím a také už staré, naozaj veľmi staré veci pokazené vyhodím a veci, ktoré sú ešte dobré, použiteľné, väčšinou sú to veci, ktoré nemajú viac ako rok. Niektoré majú aj viac ako rok, ale sú to väčšinou paletky, teda práškové produkty, púdrové produkty, ktoré majú dlhšiu životnosť. Takže tie som sa rozhodla, že roztriedím. Najprv som myslela, že urobím dva balíčky, ale nakoniec robím tri takéto balíčky plné kozmetiky, lebo naozaj som toho vytriedila dosť veľa. Mňa ani napadlo toto nejak nakrúcať a potom niekto písal na Instagrame, že či to budem aj nakrúcať, tak vtedy mi cvaklo, že ja som to nenakrútila. Ale nevadí. Aspoň na rýchlosti preberieme, čo som vytriedila, prečo to vytriedujem, aspoň vidieť, aké produkty tam budú a na konci videa si povieme, čo môžete urobiť preto, aby ste jednu z týchto krabíc mohli získať. Jednu krabicu kozmetiky som sa rozhodla dať jednej z najaktívnejších followeriek, čiže vyberiem babu alebo viac bab, ktoré také boli aktívne, stále napísali nejaké komentáre alebo stále mi vedeli napísať nejaký taký milý povzbudivý komentár, pretože pre mňa komentáre od vás sú v podstate odmenou a ja čítam každý jeden, či už tu na YouTube alebo na Instagrame, takže ja si to naozaj veľmi vážim, tak preto som sa rozhodla vybrať jednu z týchto báb, ktoré ma takto podporovali počas celého roka 2019 a potom náhodne vyberiem jednu, pretože je vás samozrejme, že viac. Dve z týchto krabíc, ktoré tu preto sa pozerám dole, potom môžete vodzovka vyhrať, nebude to nejaká taká súťaž, ale na konci videa vám poviem, čo treba urobiť, keď chcete vyhrať jednu z týchto krabíc, no keď chcete, aby som jednu z týchto krabíc poslala. No ja som si tieto veci pokladala na takýchto krabičiek, ktoré väčšinou chodia ako PR, pretože tých krabičiek mám dosť veľa, tak som si povedala, že ich takto zrecyklujem a pošlem vám v týchto krabičkách aj tieto veci a budete mať kozmetiku aj takú peknú krabičku, ktorú viete využiť a predtým, ako vám aj túto kozmetiku pošlem, tak ju vydezinfikujem a objednala som si takúto vecičku, ja som trošku bola prekvapená, že takéto veci nie sú až tak veľmi populárne, pretože našla som asi dva produkty, ktoré sú zamerané na dezinfekciu kozmetiky. Nie štiecov, hubičiek, ale vyslovene na dezinfekciu make-upu. Našla som túto značku a ešte jednu značku, ale tu mali vypredanú úplne v tom e-shope, tak som si objednala toto. Je to v podstate dezinfekčný prostriedok na make-up, ale aj na štetce, hubičky, v podstate všetko, čo slúži na nanášanie make-upu, ale hlavne na dezinfekciu make-upu. Budem sa pozrieť na to, čo všetko vyradzujem, prečo a na čo sa potom môžete tešiť vy v balíčku. Prejdeme to tak v rýchlosti a potom si ukážeme, ako dezinfikovať make-up a čo treba urobiť preto, aby vám jedna z takýchto krabiček mohla prísť domov. Dávalo to zmysel? To je jedno. Poďme na to. No, je 10. či 11. a ľudia ešte stále buchajú petardy. A rikuška je z toho normálne, že paf. Ľudia, ako trošku buďte ohľaduplní. Petardy len na Silvestra. Nepôjdem nejak po kategóriách, pôjdem tak sporadicky, čo mi prvé padne do ruky, lebo mám tu na naozaj veľkú kopu. A čo vás určite môže potešiť je to, že dávam predsa nejaké parfémy. Napríklad toto je, aj neviem, ako sa to volá, Love Potion od Oriflame. Toto som si vybrala iba na základe popisu, nemala som ani vzorečku. A je to celkom príjemná vôňa, ale mám ju doma asi možno rok a nešahám po jej tak často. Myslela som, že to bude voniať trošku inač, ako to v skutočnosti vonia, tak som si povedala, že vám to posuniem, len bacha na toto, lebo to tu je aj trošku ako zbraň.
licenku o trendy da, powder blush, to som mala v jednom adventnom kalendáriku, ale ten odtieň sa mi až tak nepáči a keď používam licenky, tak používam radšej také, ktoré sa mi páčia odtieňom a do tejto som šahla možno 3-krát a vtedy nie, ale myslím si, že to ako celkom pohode produkt, nič mu nie je, len proste pohodne šaham. To isté platí o tomto pudri od Belle, je to dokonca hypoalergénny púder, ktorý má SPF dokonca ešte 50, čiže toto bude super v lete. Potom tu mám paletku, toto naozaj bude výhra pre niekoho od Estée Lauder. To bolo v jednom z kufríkov a ja som použila možno 2-krát, 3-krát. Nešahám po nej tak často a je mi naozaj ľúto, aby mi tu takáto krásna paletka proste zhnila a nebola využitá, takže si myslím, že niekomu s tým robím naozaj veľkú radosť. Ďalej tu mám niečo od Benefitu, to je Roca Tour. Benefity sú perfektné, ale mne sa nepáči táto tna farba. Ja som to mala v takom bundli, v takom balíčku. Nepáči sa mi farba, čiže posuniem vám to a ja som to možno asi len svočla a ešte som to ani použila nikdy na tvár. Proste táto farba, to nie som ja. Ďalej tu mám ďalší púder od Oriflame, to mi poslali v rámci PR. Celkom slušný púder, ale ako hovorím, mám doma 15 púdrov, čiže sa potrebujem tých púdrov zbaviť. Takéto tieniky od Alciny, 3, neviem kde je tretí. To je úplná novinka teraz, ale dávam to preč. Oni sú perfektne pigmentované, naozaj skvelé, toto je perfektný tienik, ale ja nemám rada monotiene. Proste ja viem, že po monotieni nikdy nešahnem, pretože proste nešahám po nich, nikdy ma to nenapadne, stala sa dobre nejakú paletku, tak sa s ňou naličím a tak ako je rok dlhý, tak proste nešahnem po tých monotieňoch, tak radšej posuniem niekomu, kto to naozaj využil, lebo sú naozaj perfektne pigmentované tieniky, takéto lesklé, metalické, takže toto vám určite sadne. Paletka od Trendy Dab, toto som sa ličila, naozaj je perfektná, čo sa týka pigmentácie, na to, že to je Trendy Dab. Ale tiež používala som v jednom videu, vtedy som po nej nešahla, takže keď som si robila vlastne poriadok tých zásuvky, tam som si povedala, že toto posuniem niekomu z vás. To isté patrí aj o paletke od Alciny, to je Pretty Rose a to je naozaj krásna. Máte tu tieniky, máte tu na aj takýto blush, krásna paletka, ale tiež mám doma strašne veľa paletiek a potrebujem to vytriediť. Ďalej tu posuniem paletku od Karla a L'Oreal. Viete, že ja som na ňu kydala, pretože mne sa nepáči, ale viem, že určite veľa z vás to ocení a možno si poviete, že ale na tebe šibe, neviem, čo ti na tejto paletke nepáči, ale proste pri tom množstve paletiek, ktoré mám a mám tu na aj veľmi kvalitné paletky, tu tam je taká trošku akoby vec, ktorú viem, že nebudem často využívať. Takúto farebnú paletku od Revolution, ja som ju ani raz nepoužívala, lebo je taká trošku crazy paletka a viem, že proste po nej nebudem šahať. Asi som iba niektoré tie nesvočila, bo pozriem, že niektoré sú úplne nedotknuté, niektoré som svočila, takže keď máte radi takéto crazy farbičky na leto, to je akoby úplne nová skoro paletka. Paletku od Catrice, to z neho som sa tiež líčila, keď som robila líčenie z Catrice. Úplne som na ňu zabudla, nepoužívala som ju a mám taký pocit, že asi by som ju ani nepoužívala, pretože mám iné obľúbené licenky, bronzer a takto, takže tiež ju posuniem. Je od Gabrielle Salvete, je to konturovacia tyčinka a to je rozjasňovač v takýchto krémových tyčinkových veciach. Toho rozjasňovača som sa ani nedotkla, on je úplne nový, keď pozerám, takže toto je úplne nové. Toto som používala. Trio rúžov od Oriflame, to je z tej ich kolekcie On Color, to mi poslali v rámci PR. Oni tie rúže sú veľmi pekné, naozaj dobrá pigmentácia, krásne sú farebné, ale potrebovala som tiež vyradiť nejaké rúže, lebo proste ich mám tiež strašne veľa a už sa mi pomaly nezmestia do zásuvky, tak som si povedala, že tieto tu na vám pošlem. Aspoň vyskúšať, ja som ich použila možno 3-krát, 4-krát všetky. Samozrejme všetko vydezinfikujem, čo tu vám ukazujem. Jordani Gold. Toto som si objednala tiež iba tak z katalógu. Nesadla mi farba, je mi to trošku svetlé. A potom tu mám od Belle Hypoallergenic Makeup Matte and Soft. Toto tiež mi veľmi nesedí farba, lebo tu mi poslali v rámci ako spolupráce a ten odtieň sa mi veľmi netrafil, takže nepoužijem ho kvôli tomu, ale on je taký pohode, také stredné krytie to má a tak nejak, tak sa mi zdá, lebo nepoužívala som ho kvôli tomu, že tá farba mi veľmi nesedí. Mám ešte od Belle Primer, to je tiež hypoallergenic a povedala som si, že vám to posuniem, toto dám spolu, aby ste mali aj make-up, aj primer, že toto bude v jednom balíčku. Eyebrow Pencil, toto je ceruzka, ktorú nemám rada, podľa mňa robí hnusné obočie, ale pošlem vám ju, možno niekomu sadne, keď nie, tak to kľudne hoďte do koša.
vyskúšajte, uvidíte. Takúto peknú paletku od Gauche, tu to už mám dlhšie, ale nepoužívala som tak často, čiže dúfam, že by mala byť v poriadku, ja samozrejme vydezinfikujem. Toto je naozaj taká akoby základná paletka na úplne každodenné takéto v odzovkách nudné líčenia, ale takéto nudné líčenia osobne mám veľmi rada. Potom tam takúto vecičku od Dermacolu Gorgeous Eyebrow, toto je v podstate na vykreslenie tak, viete, pod obočím, čo ja veľmi nerobím. Potom tu mám nejaké rúže, tu tento od Alciny, ten fialový, neviem, kde to asi bude v druhej krabičke. Rúž od Avonu, tento mne sa tiež nepáči, čo robí mne na perách, potom niečo od Essence a od, čo to je, Oriflame Jordani Gold, od Belle Secretal Contour Lip Liner. Veľmi kontúrky nepoužívam, toto som, ani neviem, či vôbec som to použila, a som to len swatchla raz. Tento rozjasňovač od Essence, to mi tiež poslali, keď som mala s nimi spoluprácu s Essence. Líčila som sa aj s týmto, dám možno videá dole do infoboxu. Toto je naozaj takéto pekné, nechcem do toho už šahať, ale nepoužívam to veľmi často, pretože to má takýto taký farebný odlesk a na takéto denné líčenie to nie, ale pre mladé baby niekde na festival, keď pôjdete a chcete mať takýto unicorný make, taký zábavný, takýto farebnejší, prečo nie? Monotieň od Trendy Dab, monotieň všetky dávam preč, od Alciny Smoky. Mne veľmi nesadla, myslím si, že tá pigmentácia je slabá, ale možno niekoho potešiť z vás, takže vám pošlem, keď sa nebude páčiť, vyhoďte, je to už na vás. Na toto som od Belky dala v prepadákoch, čiže viete, aký mám na to názor, ale to každopádne vám to pošlem, aj keď sa mi to nepáči. Ďalej to mám paletku od Gauche, je takáto farebná vec. Toto nie som ja, modré a zelené tiene. Ja si myslím, že mne, môjmu typu vôbec nesedia, takže toto som... Práve keď som sa s tým pokúšala naličiť, ale proste mne to nesedí. Opäť ďalšie monotiene od Trendy Dab, posielam ich preč. A paletka od... Estée Lauder, táto je tiež taká pekná, neutrálna, myslím si, že sa hodí naozaj každému na bežné denné líčenie, toto sa vám bude veľmi páčiť. Ďalšia vec od Benefitu, Gold Rush, opäť nepáči sa mi ten odtieň, má to aj nejaké také trblietky. Neviem, toto nie som ja, tak vám to posuniem. Paletka od NYX, Lit Lingerie, toto mne sa veľmi nepáči, táto paletka, použila som ju tiež párkrát, ale... Vôbec po nej nešahám. Potom tu mám túto paletku od Gabrielle Salvetti. Ja som sa z ňou asi dvakrát líčila na videu. Perfektná pigmentácia, super. Perfektné tieniky. Pošla, aby ste mohli toto použiť, vyskúšať. Nie je to tiež taká paletka, ktorú človek nosí každý bežný deň, ale myslím si, že má to naozaj veľmi pekné tieniky. Takéto trio, líčenie, oni sú fajn, len napríklad ja, keď som ju používala, stále som používala len túto strednú farbu. A toto je nejaké trblietavé, toto je veľmi tmavé, mne to tu iba stojí. Toto, viete, to sa mi nepáčilo od Revolution, potom toto od Garnier, ja by som najradšej hodila do koša, ale je to v poriadku. Možno to niekomu sadne od Oriflame A to Z cream, je to niečo ako BB cream, ale toto mi je asi tak trošku svetlé, tak som to nepoužívala, lebo tiež som si to vybrala iba tak, viete, z katalógu, neviete, to svočnú, toto trošku je také blbé na tom Oriflame a na Avone, že si to neviete nikdy nasvočovať. Potom je tu očný tieň, opäť monotieník, kde sú nejaké monotieníky, ešte ďalšie. A tu je ten tretí od Alciny, čiže všetky monotieníky dávam preč. Toto je Oriflame, tiež takýto púder, tiež som ho, iba som ho vyskúšala, je celkom fajn, ale ako hovorím, púdrom tak strašne veľa. Od Oriflame to je, a toto je veľmi pekná farba. To mi je až ľúto dať preč, Ale nevyužívam ju až tak často, lebo je také malinké, stále to niekde tak vzadu. A proste stále som na ňu zabudla, to je krásna farba naozaj. Mňu to rozľúto. Ale dám vám ju, hej, dám vám ju. Kuličky od Avonu. Dúfam, že oni sú v poriadku, lebo je to trošku staršie. Ale vyzerá byť v poriadku, viete, takéto tie kuličky. Mám tu potom ďalší púder od Revolution. To je takýto, čo viete, takto vyklopiť. Tu máte tú hubičku. Ja som kýdala na tento primer, nemám ho rada, mne to nerobí dobre. Každopádne vyskúšajte, možno vám to sadne, keď nie, bum, do koša. A potom ďalší tiež parfémik, Avon Eve Elegance. Toto tiež som si vzala z katalógu podľa popisu, ale no nie, ja som vyskúšala tú, viete, tú stranu, čo tak vonia. A
Ale naživo mi to vonia trošku inač, ako voniala tá strana, takže tiež to tak často nepoužívam, takže vám to posuniem. Ja som ju koľkokrát, vidíte, že ona je úplne skoro plná, ale nemám ten pôvodný obal, iba takto ju mám. Ďalej to mám takýto tekutý rozjasňovač od L'Oreal Glow Mon Amour. Veľmi takéto tekuté rozjasňovače, lícenky a veci ja nepoužívam. Neviem, ako s ním manipulovať. Ja som to asi dvakrát použila. Neviem, posuniem vám to. Hrajte sa s tým, vyskúšajte to. Mne takéto veci veľmi nesedia. Takéto tekuté. Radšej mám práškové rozjasňovače, práškové lícenky a aj bronzové. Tu je ten druhý rúž od Alciny. Tu mi ostalo to lepidlo, pretože ono to bolo tak prelepené. Toto takto. A keď som to odlepila, tak ten lep tu ostal a neviem to dať dole. Čiže za toto pardon, ale takto blbo zalepili, že proste ten lep tam ostal. No tam ďalšie rúžiky od Revolution. Tento sa mi nepáči, ako vyzerá. Potom tu mám od Oriflame The One, to je taký pekný neutrálny od Rimmel. Toto mne vôbec nesedí, to ste videli aj v prepadákoch. Vyskúšajte to, možno vám to sadne, uvidíte, keď nie. Pum do koša, to je Trend Dab, takýto nude. Na mňa to je veľmi svetlé. Pre bledulky to bude super, na mňa to je veľmi svetlé. Som tmavší typ, a keď sa to dáme, vyzerám ako mŕtvola. A ku tomu mám aj presne kontúrku dopasovanú. Takže toto vám dám, to bude spolu v jednom balíčku, aby ste mali také kombo. Ale tu mám takýto metalický rúž od Dermacolu. On je krásny, naozaj krásny, len naozaj je to vec, ktorú nemám kde využiť. Tuto blbosť od Alciny na to obočie. Pošlem vám teda tak zo srandy, vyskúšajte to. Takýto gel farbiaci na obočie od Gabriele Salvete. Veľmi takéto veci nepoužívam. A ešte tu mám poslednú vec a to je paletka od Essence, táto tu nás tou, čo to je, morská víla, jak sa to otvára, táto. Tu nám mi celkom vadí tá pigmentácia, myslím, že by to mohlo byť lepšie, ale každopádne pošlem vám ju, pohrajte sa s ňou a myslím si, že je to asi všetko. Myslela som, že mi to bude trvať dlhšie. Ale poďme si ešte ukázať, ako v podstate dezinfikujem ten make-up. Nebudem ukázať všetko, iba vám ukážem ukážku, že asi ako sa to má robiť, keby ste sa rozhodli aj vy začať si dezinfikovať trošku make-up, starať sa oň. A s týmto môžete dezinfikovať púdrové, čiže práškové produkty, čiže paletky, púdre, licenky, proste všetko, rozjasňovače, všetko. Nedezinfikovala by som takéto tie, ktoré nie sú zlisované, čiže také tie úplne práškové púdre, lebo to asi by nefungovalo dobre. Potom s tým môžete samozrejme dezinfikovať aj rúže, dokonca funguje aj na maskary, ceruzky, proste tie do oka, kontúrky, proste, čiže na všetko to môžete úplne na všetko to môžete použiť. A ono to vôbec nejak nezmení ten make-up, nejak ho nepoškodí, iba ho čisto dezinfikuje. A používa sa to takto, že vy si v podstate vezmete napríklad paletku, otvoríte toto, neviem prečo z toho vyteka, tak voda, asi ten uzáver nie je dobrý. A nerobila by som toto, lebo aspoň tento môj je nejaký divný, kvapka z toho trošku, čiže dala by som nejaký uhol 45 stupňov a takto nastriekala raz. Pokiaľ tá paletka nejaká veľká, tak samozrejme na každú plochu nastriekať, aby to vlastne táto tekutina pokryla tú paletku a treba to nechať zaschnúť minimálne 60 sekúnd až 120 sekúnd a potom to môžete používať, keď to napríklad chcete si postriekať týmto pred používaním. Ja by som to riešila tak, že asi po použití toho make-upu alebo nejak raz za čas si prejdete všetky zásuvky a vydezinfikujte si make-up. Ja som to už skúšala na jednej svojej paletke a je trošku také masné. On odporúčam preto, keď napríklad budete dezinfikovať tú paletku, aby ste si napríklad to zrkadielko a ostatné časti zakryli niečím, napríklad nejakou servítkou alebo hocičím si to zakryli. Lebo toto, keď si nastriekate, tak ten konkrétny práškový produkt, že ten tieň, on sa to pekne do ňom vsaje, alkohol sa vyparí a on nebude vôbec masný, ale ono vám to tak zamastí, to zrkadielko, všetky ostatné časti, že to potom treba aj utrieť a odporúčam potom stať aj na pracovnú plochu, či na stôl, nejaký uteráčik, niečo, lebo potom som mala masný toaletný stolík. Čo sa týka rúžu, tak keď dezinfikujete rúže, tak
Rúž si vyberiete, nastriekate na ňo najmä na tú plochu, ktorá sa dotýka pier, počkáte 60 sekúnd až 120 sekúnd a potom vezmete nejakú servitku a ten povrch utriete. Čiže zotriete tú najvrchnejšiu časť a potom to môžete používať. Všetok tento make-up, ktorý tu nám mám, túto kozmetiku vám posuniem. Čiže ja som už vybrala pár báb, ktoré boli také najaktívnejšie v roku 2019 a z nich potom vyberiem jednu. A potom ďalšie baličky sú pre vás. A čo stačí urobiť, je v podstate samozrejme odobrať tento kanál, lebo týmto ma v podstate viete podporiť. A viem, že sa to oplatí ďalej robiť. A druhá vec, ktorú treba urobiť, je, keď napíšte dole do komentárov nejaký hociaký dobrý vtip, môže byť aj zlý, proste hociaký vtip, chcem sa zasmiať, chcem byť veselá, takže ja si tak možno 5, 6, 7 dní sadnem, prečítam si všetky vaše vtipy a potom nejak náhodne vyberiem niekoho a potom vás kontaktujem nejak po ten komentár a už si nejak vymeníme mailové adresy alebo tak nejak. Takže toto je všetko, čo stačí urobiť. Keď sa vám video páčilo, tak ľudí mi dajte like. Ja som rada za každý ten like, pretože viem, že potom máte takýto formát videí radi. A čo ešte by som vám povedala? Nič mi nenapadá. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo a ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!